Krásny deň vám všetkým prajem. Máme tu opäť ďalšie ročné obdobie, jeseň. A prišla mi taká téma na také zamyslenie a to je téma cyklus. A predovšetkým ten ženský cyklus, ktorý ako keby kopíroval tie cykly našej Zeme. Je veľmi dôležité, keď žena rozumie svojmu cyklu a vie, ako fungujú jednotlivé fázy a pomáha jej to aj sa zladiť s tým a zladiť aj bežné fungovanie svojho života. A rovnako dôležité je, aby v tom cykle pokračovala, aj keď už jej skončí aj to plodné obdobie a prechádza do fázy menopauzy. Mne osobne veľmi pomohlo sa zladiť s cyklami Matky Zeme. A nie len teda na jednotlivé obdobia, ale aj vnímať tie rozdiely energií v tej tmavej časti roka a v tej svetlej časti roka. Pomohlo mi to v tom, že aj ten prechod prebehol u mňa s takou ľahkosťou, keďže som vnímala to moje naciťovanie a nalaďovanie na tie jednotlivé fázy už vlastne pár týždňov pred začiatkom každého ročného obdobia, vnímať tie energie, tú zmenu tých energií, čo mi to prináša, čo sa vo mne deje. Takže mne to veľmi pomohlo, keď som sa takto s tou prírodou a s tými cyklami tej Zeme takto zladila a pomohlo mi aj to vítať tie obdobia v tom presnom čase. A rovnako mi aj pomáha vnímať tie rozdiely, ako hovorím, v tej tmavšej časti roka je to o takom tom stíšení, takom prirodzenom, aj ma to tam už tak nejak prirodzene dáva do tej polohy a ja sa ako keby ponáram alebo vstupujem do takej tej svojej vnútornej jaskyne, kde sa proste príjemne vyživujem, nalaďujem sa na seba, spracovávam určité veci, na ktoré proste nemám energiu v tej svetlej a tej aktívnej časti roka, pretože tá je zase hodná na tom, že túlam sa v prírode tak intenzívnejšie, stretávam sa s ľuďmi, je to pre mňa také prirodzené, vtedy som plná tvorivých nápadov a je to také prežiarené, také intenzívne, také ako by som to prirovnala k detskému smiechu. A vždy to tak krásne prechádza, že keď sa človek vyživí a stíši v tej tme, v tej hlbine, tak krásne potom môže vyliezť na to svetlo, plne vyživený, v plnej sile a môže to rozbaliť. Takže mne toto teda veľmi pomohlo. Naďalej byť ako keby v tom cykle, aj keď už ten môj prirodzený ženský teda mi skončil, tak stále som cyklická a stále vnímam, ako sa to krásne prelaďuje z jedného na to druhé. A vtedy si aj uvedomujem také zamyslenie, že ten začiatok, to vyvrcholenie, aj to ukončenie a integrujem to potom aj do takej bežnej mojej činnosti a pomáha mi to. Mne osobne to veľmi pomáha a myslím si, že to vníma každá žienka, ktorá je zladená s tým svojím cyklom, že keď je zladená, keď tomu rozumie, tak sa jej to všetko tak nejak ľahšie žije. Nie, menej komplikovane. Takže dnes som chcela len také zamyslenie, ktoré mi prišlo teraz s touto jeseňou a možno inšpirujem niektorú zo žienok, možno ktorá je tiež v takom období svojho života ako ja, alebo do ňoho čo skoro bude vstupovať, takže prechodu sa netreba báť.
keď sme takto zladené s tou prírodou, tak tá vitalita stále v nás prúdi, sme plné života, plné energie, radosti, lásky, ale vieme sa už aj tak prirodzene stíšiť, ponoriť sa, zahlbiť sa a užívame si to stále aktívne. Teda ja to hovorím zo svojej vlastnej skúsenosti, že u mňa ako keby nenastal nejaký prudký prechod, prudká zmena, ako keby som len tak prehúpla s ľahkosťou a je to možno aj vďaka tomu, že som zladená s tou prírodou a vnímam, ako to v tej prírode s ľahkosťou krásne prechádza, ako keby si tie jednotlivé obdobia to pomyslené žezlo tak krásne odovzdávali a že to, čo nabereme, tie skúsenosti, alebo to, čo spracujeme, alebo to, čo dostaneme ako dary, tak to krásne sa prenáša do toho ďalšieho obdobia a je to proste krásne, keď to tak krásne plynie s ľahkosťou. Takže len toľko. Prajem vám ešte krásne jesenné dni, plné slnečných lúčov a krásnych hrejivých farieb a užívajte si to v plnosti a láske a dovidenia.